Zdravím, som Marek, zakladateľ agentúry MagMedia. Dnes vám ukážem, ako sme pomohli lokálnej firme na tónovanie aut prejsť z boja od zákazníkov k tomu, aby mali plnší kalendár o 4 kvalitné lídy každý jeden deň. Rovnako ako mnoho firm, táto firma na tónovanie aut čelila veľkému problému. Mali síce návštevnosť, ale mali nedostatočné lídy, teda potenciálnych zákazníkov, ktorí by sa neskôr premenili na platiacich zákazníkov. Strácali čas na dopytoch, ktoré nikam neviedli. Preto oslovili nás a my sme rýchlo vytvorili cielenú reklamnú kampaň na Facebooku a Instagrame. Zamerali sme sa na hyperlokálne cielenie, aby sme zacielili ľudí v ich oblasti, ktorí aktívne hľadali služby na tónovanie aut. Vytvorili sme prispôsobené reklamy, ktoré hovorili priamo k ich ideálnemu zákazníku, ľuďom, ktorí si vážia kvalitnú prácu a sú pripravení si rezervovať termín. Zdokonalili sme vizuály, aby sme zabezpečili, že reklamy rezonujú so správnym publikum. Výsledky boli neuveriteľné. Už za pár dní začali dostať kvalitný prúd 4 kvalitných lídov denne a neboli to len obyčajné dopyty, boli pripravení sa objednať. To je to, čo robíme. Pomáhame firmám, ako je tá vaša, získať reálne kvalifikované lídy, ktorí sú pripravení konať. Či už podnikáte v tónovaní aut alebo v inom segmente, vytvoríme pre vás vlastnú stratégiu, ktorá prinesie vaše vysnívané výsledky. Ak ste pripravení naplniť svoj kalendár kvalitnými lídmi, ako sme to robili pre túto firmu, tak poďme na to. Ponúkame 14-dňovú bezplatnú skúšobnú dobu našich služieb bez záväzkov, iba skutočné výsledky. Kliknite na tlačidlo nižšie a zarezervujte si svoj bezplatný konzultačný hovor a začnite získavať nové lídy, ktoré si váš biznis zaslúži už dnes. Toto je vaša šanca získať odborné marketingové služby, ktoré si váš biznis zaslúži bez akéhokoľvek rizika. Kliknite na odkaz nižšie a poďme začať.